Základom projektového manažmentu sú silné líderské a manažerské schopnosti. Zároveň ale funkčný a robustný systém projektového manažmentu s dobre definovanými procesmi a efektívnymi nástrojmi a tiež kvalitným know-how je veľmi kľúčový pre efektívnu realizáciu projektov. Napriek tomu, v dnešnom vysokokonkurenčnom prostredí už len samotné dodržiavanie systémov a procesov projektového manažmentu nestačí na to, aby sme zaručili úspešnosť našich projektov. Na projektoch je ľudský faktor nenahraditeľný. Nie len z toho klasického a tradičného pohľadu, že aj tú projektovú prácu musí niekto jednoducho vykonať, ale najmä preto, že dnes projekty stoja a padajú na ľuďoch. A sú to konkrétni ľudia, čiže projektoví manažéri, členovia tímu alebo aj množstvo expertov, ale aj mnohé zainteresované strany, tzv. Stakeholdery. A projektoví manažéri musia byť schopní riadiť, viesť a motivovať svoje tímy, delegovať úlohy, zvládať konflikty a často robiť aj ťažké rozhodnutia, pretože úspešný projektový manažment vyžaduje kombináciu technických zručností a schopností a taktiež celej škály soft skills, čiže manažerských zručností. A práca na projektoch je často spojená s náročnými úlohami, stresom, tlakom, či už na rozpočty a čas, alebo potrebou realizovať zmeny, zvládať emócie, a to nie len v samotnom projektovom tíme, ale aj vo firme, pretože projekty často zasahujú do diania, ktoré sa dotýka ľudí naprieč celou firmou. A toto ustáť nie je vôbec jednoduché. A k tomu sa navyše od projektových tímov vyžaduje, aby ľudia boli kreatívni, inovatívni a prinášali rýchle, efektívne a priamo realizovateľné riešenia. Keď to poviem veľmi zjednodušene, tak absolútne kľúčovým faktorom úspechu projektov je náš ľudský mozog. Doteraz bol náš mozog pre nás nejaký black box, nejaká čierna skrinka, ktorá riadi naše životy. Ale veľmi sme nemali jasno v tom, čo sa deje v tomto black boxe, v tom vnútri tejto našej čiernej skrinky. Prečo reagujeme ako reagujeme? Prečo robíme aj nelogické rozhodnutia? Prečo sa bojíme, aj keď nám nehrozí žiadne priame alebo fyzické nebezpečenstvo? Prečo nás tak ľahko prevalcujú emócie? Alebo prečo máme tak veľký strach, že nás niekto bude kritizovať alebo odmietne naše názory? A tu prichádza neuroveda a množstvo moderných výskumov a zistení. Nové fakty z výskumov mozgu poskytujú už dnes nenahraditeľné vysvetlenia, podporujúce dôležitosť schopností ako napríklad cielene riadiť našu pozornosť, chcel som povedať, že spokojnosť, to tiež, ale to je zase iný rozmer nášho mozgu, význam a dopady našej emocionálnej inteligencie. Emócie sú kľúčové, kognitívna flexibilita alebo neurodiverzita, ale tiež aj naše schopnosti zvládania stresu a schopnosti ustať náročné a komplikované a komplexné situácie. Aplikácia výskumov neurovedy prináša prevratné vysvetlenia nášho správania, taktiež konania alebo aj rozhodovania. V projektovom prostredí je dôležité rozumieť tomu, ako funguje náš mozog v rôznych situáciách, pretože projekty nás dostávajú do úplne odlišných situácií ako tie, ktoré sme boli zvyknutí zažívať a zažívali predtým, než sme sa dostali do projektového prostredia. Napríklad, prečo sa vyhýbame konfliktom a rôznym konfrontáciám, ale tiež aj ako stres znižuje naše kognitívne schopnosti a my potom robíme často neracionálne rozhodnutia, alebo sa vyhýbame zmenám, alebo si cieľene vyberáme práve také fakty, ktoré potvrdzujú náš vlastný názor, alebo aj náš názor na svet, alebo na danú vec, ktorú riešime. Dokonca môžeme vyhľadávať stresové situácie, aby sme zvyšovali aktivitu nášho dopamínového systému, lebo chceme získať ten známy dobrý pocit a potom sa nám samozrejme aj ako následok zvyšuje riziko vyhorenia alebo vzniku rôznych závislostí, ako napríklad fajčenie, káva alebo aj jedlo. Chronický stres sme začali brať ako bežnú súčasť našej práce. Efektivita, produktivita alebo plnenie náročných cieľov, taktiež aj dlhodobá udržateľnosť našich špičkových pracovných výkonov. Toto všetko nás stojí veľmi veľa, ale nemusí to byť tak. Môžeme a máme šancu využiť silu a transformačné možnosti neurovedy a tak podporiť naše projektové tímy a projektových manažérov premostením medzery medzi projektovými soft skillami, čiže manažerskými zručnosťami na jednej strane, a princípmi manažmentu založenými na neurovedeckých výskumoch. V dnešnom náročnom prostredí, či už projektovom alebo firemnom alebo aj pracovnom, prestáva byť optimalizácia realizácie projektov iba nejakým nadmerným luxusom. Je to už nevyhnutnosť. A neuroveda je rýchlo napredujúca oblasť a nové a prebiehajúce výskumy pokračujú v odhaľovaní nových poznatkov o tom, ako funguje náš mozog, o jeho zložitosti
a taktiež dôsledkoch pre rôzne aspekty ľudského poznania a správania. Celkovo nám neuroveda otvára úplne inú dimenziu chápania nás samotných, čo pri správnom využití môže posunúť naše či už projektové fungovanie, alebo aj pracovné do úplne nových dimenzií.